Lipa. Stavím sa, že takmer každý z nás si vie okamžite vybaviť tú jej nádhernú sladkú vôňu. Však? Ale je to len taká, povedzme, babská rada na prechladnutie, alebo má lipa svoje miesto aj vo svete faktov a vedy? Dnes sa na to pozrieme. Spoločne odedelíme mýty od reality a pozrieme sa lipovému kvetu naozaj zblízka. A aby bolo jasné hneď na začiatku, všetky informácie, o ktorých sa budeme dnes baviť, vychádzajú z odborných zdrojov. Naším cieľom je priniesť čo najpresnejší obraz o tejto naozaj fascinujúcej rastline. Takže čo nás dnes čaká? Prejdeme si cestu od kultúrneho symbolu cez botanické detaily a chemické tajomstvá až po úplne praktické rady. Poďme na to a začnime pekne od koreňov, tých kultúrnych. Viete, skôr nech sa vrhneme na vedu, musíme pochopiť, prečo je lipa v našich končinách taká výnimočná. Pretože toto naozaj nie je len taký obyčajný strom. Predstavte si to. Lipa bola kedysi doslova centrom života dediny. Pod jej korunou sa ľudia stretávali, robili dôležité rozhodnutia, oslavovali. Bola vnímaná ako symbol domova, stability a ochrany. Je preto úplne prirodzené, že keď ľudia hľadali pomoc v prírode, obrátili sa práve na tento strom. A tak sa tie poznatky o sile jej kvetov odovzdávali ďalej a ďalej, z generácie na generáciu. Dobre, od symbolov a histórie sa teraz presuňme k čistým vedeckým faktom. Kto je teda vlastne táto lipa malolistá? Odborne Tilia cordata. Hovoríme teda o strome Tilia cordata, čiže lipe malolistej, ktorá je rozšírená prakticky po celej Európe. A teraz pozor, tu je jeden veľmi dôležitý detail pre každého, kto by ju chcel zbierať. Nezbiera sa len samotný malý kvietok, ale celé to súkvetie aj s tým typickým bledým listeňom. Prečo? Pretože aj v ňom sa ukrývajú cenné látky. A presne tu vidíme, aká kľúčová je kvalita. Cesta od kvetu na strome k účinnému čaju v šálke je presne daná. Správne načasovanie zberu, šetrné sušenie pekne v tieni a prievane a potom skladovanie bez prístupu svetla a vlhkosti. Toto sú absolútne kľúčové kroky. Akýkoľvek omyl môže tie cenné látky v kvete jednoducho znehodnotiť. Tak, a teraz sa poďme pozrieť priamo dovnútra akoby pod mikroskopom. Čo vlastne dáva lipovému kvetu tú jeho typickú vôňu a vlastnosti? No odpoveďou je jeden fascinujúci chemický koktejl. Jednou z kľúčových skupín látok sú tzv. Flavonoidy. Môžeme si ich predstaviť ako takých malých rastlinných bodyguardov s antioxidačnými vlastnosťami. A teraz to najdôležitejšie, sú rozpustné vo vode. A presne toto je ten dôvod, prečo je práve čaj, teda horúci nálev, taký skvelý spôsob, ako tieto cenné látky z kvetu dostať von a do tela. Lenže lipový kvet to nie sú len flavonoidy. Je to celý chemický orkester. Úplne zásadné sú slízy, ktoré vytvárajú taký jemný, upokojujúci film na slizniciach. To je presne ten príjemný pocit, keď nás bolí hrdlo. Potom sú tu silice, tie sú zodpovedné za tú úžasnú vôňu a mierny relaxačný efekt. A nakoniec to celé doplňajú triesloviny a fenolové kyseliny. A teraz sa dostávame k tomu najdôležitejšiemu. Čo z toho všetkého, čo sa o lipe hovorí po generácie, dnes naozaj dokážeme vysvetliť a podložiť vedou. Poďme si teda pekne porovnať tie najznámejšie tradičné použitia s tým, čo nám o nich dnes hovorí moderná farmakológia a chémia. Takže klasika, lipa pri nachladnutí. A tu sa tradícia a veda krásne zhodujú. Tie slízové látky, ktoré sme spomínali, vytvárajú na podráždenom hrdle doslova fyzickú ochrannú vrstvu. Je to ako taký prírodný balzám. K tomu sa pridáva ešte aj tzv. Diaforetický účinok, teda podpora potenia, čo môže telu pomôcť pri regulácii teploty. A čo tie upokojujúce účinky? Áno, tradícia lipu jednoznačne spája s relaxom a lepším spánkom. Veda tu nachádza istý možný mechanizmus, pravdepodobne v silíciách, ktoré majú mierne tlmivý účinok. Tu je ale dôležité povedať na rovinu, že dôkazy v tejto oblasti nie sú ani zďaleka také silné, ako pri tom pôsobení na sliznice. Potrebovali by sme viac výskumu. A v tom je ten háčik. Pre mnoho byliniek platí, že jednoducho chýbajú veľké, drahé klinické štúdie na ľuďoch, aké poznáme pri liekoch. To ale automaticky neznamená, že tradičné použitie nefunguje. Znamená to len to, že to vedecké potvrdenie je často založené na pochopení účinku látok v laboratóriu a nie na rozsiahlych testoch na stovkách pacientov. Dobre, teóriu máme za sebou. Poďme teraz k úplne praktickým radám. Ako sa dá lipový kvet používať a hlavne na čo si dať pozor? Najznámejší je samozrejme čaj.
Ale existujú aj iné formy. Napríklad tinktúry, kde sú účinné látky extrahované do alkoholu, čo je koncentrovanejšia forma. Alebo sirupy. A veľmi často nájdeme lipu aj v bylinných zmesiach, kde sa jej účinky skvele doplňajú s inými rastlinami. Pri dávkovaní je dôležité pamätať, že toto sú naozaj len orientačné odporúčania. Pri čaji sa bavíme o 1 až 2 lyžičkách na šálku párkrát za deň. No pri koncentrovaných produktoch, ako sú tinktúry, sa treba vždy, ale naozaj vždy, riadiť pokynmi od výrobcu. A teraz prichádza veľmi dôležitá časť – bezpečnosť. Aj keď je lipa všeobecne považovaná za bezpečnú bylinu, alergie sa môžu vyskytnúť, hoci sú zriedkavé. Dlhodobé užívanie extrémne vysokých dávok sa rozhodne neodporúča. Z tradičnej opatrnosti sa tiež neodporúča nadmerné užívanie ľuďom so závažnejšími srdcovými ochoreniami. A zlaté pravidlo, ak užívate nejaké lieky, konzultácia s lekárom alebo lekárnikom je vždy najlepší nápad. A samozrejme musíme zdôrazniť aj toto. Celý tento materiál má čisto vzdelávací charakter a v žiadnom prípade nenahrádza odbornú lekárskú radu. Vždy sa o svojom zdraví poraďte s kvalifikovaným odborníkom. Tento graf to celé pekne zhrňuje. Ak sa pozrieme na úroveň vedeckých dôkazov, preto upokojujúce pôsobenie na sliznice máme naozaj silnú podporu. Je to jasný fyzikálny mechanizmus. Pri podpore potenia je tá podpora o niečo miernejšia a pri sedatívnych účinkoch sú tie dôkazy zatiaľ najslabšie a vyžadujú si ďalší výskum. Keď si to teda zhrnieme, lipa malolistá je naozaj skvelým príkladom rastliny, kde sa stáročná tradícia krásne stretáva s modernou vedou. Jej upokojujúce vlastnosti, hlavne čo sa týka dýchacích ciest, majú úplne logický a vedecký vysvetliteľný základ v jej jedinečnom chemickom složení. A to nás privádza k takej poslednej otázke na zamyslenie. V dobe pokročilej medicíny a farmácie, aké miesto majú v našich životoch bylinky, ktorých tradičné použitie veda postupne krok za krokom potvrdzuje a vysvetľuje? To je téma, o ktorej sa podľa mňa určite oplatí premýšľať.